Dobrý deň, pán Zvedavý. Pekne vítam u nás. Nech sa páči, sadnite si. Kolegynka nám zatiaľ pripraví kávu. Tá vaša otázka, podľa čoho si mám vybrať banku, ktorá mi poskytne to financovanie, je veľmi zaujímavá, pretože je častou otázkou takmer u každého klienta. Ja určite odporúčam začať v materskej banke. Tá materská banka pochopiteľne a prirodzene by vás mala poznať najlepšie, to znamená, mala by poznať vaše správanie, čo sa týka možno platobnej disciplíny na iných produktoch úverových, mala by vedieť, aký je váš príjem, keďže ten váš príjem chodí do vašej materskej banky, a takisto by mala poznať váš taký vnútorný bankový rating, podľa ktorého vie stanoviť možno podmienky vašej hypotéky. Keďže by sa jednalo o účel výstavby, vo väčšine bank je to tak, že to čerpanie je postupné, to znamená, banka vám postupne uvoľňuje peniaze oproti tomu, čo postavíte. A je to komplikovanejší proces, je to dlhší proces, ale dá sa to riešiť napríklad aj iným spôsobom, a to tým, že založíte inú nehnuteľnosť v prospech banky a ten domček si budete stavať postupne, ako sám uznáte za vhodné, a budete mať peniaze k dispozícii na účte. Tak ako som vám na začiatku spomínal, pri výbere banky by som začal určite v materskej banke, ale určite by som sa pozrel aj na poplatky, ktoré s tým celým súvisia, pretože mnohé banky vyžadujú otvorenie bežného účtu, s tým sú spojené isté poplatky, mnohé banky vám vedia preplatiť vklad na kataster, možno režijné náklady na znalecký posudok, sú veľmi dôležité parametre toho úveru, to znamená, kedy môžete a z akých podmienok splatiť čas úveru alebo celý úver, a možno taký celkový pohľad skutočne na tie poplatky, ktoré v celom tom procese klienta a vás určite aj budú čakať. No vidíte, pán Zvedavý, že proces vybavenia hypotéky je častokrát aj komplikovaný, aj zdĺhavý, a preto ja budem veľmi rád, ak vás znova privítam u nás na hypotekárnom centre BS Centre v Prešove na Masarykovej ulici, kde si prípadne zodpovieme ešte ďalšie otázky. A pozerám, že kolegynka nám už nesie aj kávu, tak môžeme si neformálne ešte prebrať ďalšie prípadné vaše otázky.